Do školskej jedálne na základnej škole Jozefa Kronera prišli obyvatelia, aby predniesli primátorovi mesta Martin, čo ich v mestskej časti trápí. Na úvod primátor zhrnul požiadavky, ktoré na ňo adresovali ešte pri prvom stretnutí pred niekoľkými mesiacmi. Spomenul dokončenie mosta na Dihejnej, opravu cesty na tejto frekventovanej ulici a výstavbu cyklochodníka do Tomčian. Teda poďakovať, keď ste uzačali ten chodník, alebo cyklotrasa ten chodník. To bola veľmi, veľmi dobrá investícia. My sme boli radi, keby sa to pokračovalo ďalej. Keby to nebolo aspoň aj tie stromky len začal dať preč, čo sú tam tie tu ja, to ono by bolo dobré, keby aj to len nič inšie na to preč zrovnať to, aby tí ľudia mohli chodiť, pokračovať tady ďalej. Viete, že bol by hotový, keby tých nejakých 50-60 metrov tam nebolo v súkromných rukách. My sme naozaj vyjednávali s tými majiteľmi opakovane a jednoducho nebol záujem predať len tú časť, čo bola pod tým cyklochodníkom. Oni trvali na tom, že by mesto kúpilo celý ten podníž, ten celý ten pozemok, čo by stálo takmer 1 000 000 eur. Jan Danko sa vyjadril, že je pripravený dokončiť aj ďalšiu časť cyklochodníka až po križovatku v Tomčanoch, avšak mimo časti, kde sa nachádzajú súkromné pozemky. Myslím si, že máme teraz ponuky na podobné projekty, takže budeme robiť na tom a ak sa to podarí, tak malo by to byť rýchlo schválené. Myslím, je tam termín 30. novembra, čiže budeme vedieť, či tie peniaze na to budú alebo nebudú, ale toto sa pýta naozaj dokončiť. Ďalšia požiadavka smerovala na parkovacie miesta pri Cintoríne na Sklabinskej ulici. Keby pri Cintoríne hore na Novom Cintoríne, ako je dom smutku, urobili čiary, pretože tam, keď je viacej aut, tak sa parkuje doprava, doľava, rovno, hociako, čiže tam možno aj 5 miest ešte by sa vmestilo, ale bohužiaľ nie kde. Presne to, čo ste povedali, že jedni parkoviska, jedni miesta boli šikmo, druhé rovno, tretie pozdĺžne, takže teraz sa robí na papieri nákres parkovacích miest, ktoré musí odobriť polícia, či je to v poriadku v zmysle predpisov. Musí sa urobiť kompletný plán a ten musí byť odobrený dopravnou políciou. Bez toho sa podľa nedá. Obyvatelia dávali podnety aj na kozbu, vyvážanie odpadu, stav chodníkov, údržbu zelene a vyschnuté či nahnuté stromy, ktoré ohrozujú zdravie a bezpečnosť obyvateľov. Asi mesiac dozadu dva stromy spadli, borovice. Ďalšie dva strany sú tak naklonené, my sme dali už aj požiadavku na životné prostredie, asi 2 roky dozadu bolo nám povedané, že tie stromy nie sú 10 metrov od paneláku, takže ich nemôžu spíliť, ale keď je vietor, tak pomaly dosahujú na balkón tie konery. Že ozaj by tam mohla prísť komisia a posúdiť, lebo jeden tento strom zasahuje pri KOB jednote a jeden do bytovky Jana Šimka. V prípade, že teda viete o nejakom takomto strome, ktorý sa vám naozaj zdá, že bol opomenutý, není problém, kľudne na komunálny odbor alebo na mail priamo komunal@martin.sk alebo odkaz pre starostu, čo je na internetovej stránke. Alebo len zdvihnite telefón a zavolajte a my ten strom pôjdeme, tak ako pán primátor hovorí, prešetriť ešte zvlášť mimo týchto štandardných obliadok.